Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divakov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu v Bratislavskom podcastovom štúdiu televízie. Joj hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a tu v Pražskom štúdiu Invest investigace CZ hostujem ja, Arpad Šoltes, komentátor televízie. jej že sa tento týždeň nemáme ani za čo ospravedlňovať, nič sme nezbabrali minulý týždeň, nechce sa mi veriť, veď sme sa púšťali toľkokrát do dobrodružstva kreatívneho myslenia. To áno, podľa mňa sme aj niečo niekde zbabrali, ale keďže sa nám žiadna diváčka a poslucháčka a dokonca možno ani divák a poslucháč neozvali s kritickou výhradou, tak v zásade aj nie. Mne sa zdá vlastne jednu správu, tak k veci som dostal a to vlastne neviem, či bola reakcia na môj ale písaný komentár, alebo to, čo som tu narozprával, teraz mi to nápadlo, že keď hovoríme o asignácie daní, ja som hovoril o, o nejakých 40 miliónoch eur a čitateľka asi ma upozornila, že to za minulý rok respektíve aj za minulý rok nebude 40, ale skôr 100 miliónov eur, čo ja som mi dal zápravdu v tom zmyslu, že áno, keď hovoríme o celom asignačnom balíku dokopy, ale v tom v tejto téme s Erikom Tomášom a jeho návrhom, tak tam sa rozprávame o fyzických osobách a tam je to zhruba tá polovica, ale dobre, ak zarátam inflácie a všeličo, tak povedzme, že za napríklad tento fiškálny rok alebo ten budúci už by to bolo skôr 50. Tak niečo som našiel, čo vlastne bolo také pri najmenšom nepresné. Ale inak myslím si, že, že nejakú takú, že naozaj istnú vážnu výhradu, že by sme tresli niečo úplne vedľa, tak to sme nedostali. Uh, jedna posluchačka alebo divačka presne neviem ťa dokonca pochválila, že si v nejakom písanom komentári použil slovo daňovník. Čo sa v slovenských médiách vraj veľmi nedeje, alebo píšeme o daňových poplatníkoch a predpokladám, že divačka alebo posluchačka je zrejme úradnička niekde v štátnej správe a veľmi uiirituje, keď nerozprávame korektnou úradničtinou alebo ňou nepíšeme, tak som sa aj pokúsil vysvetliť, že v médiách sa používajú všeobecne zrozumiteľné termíny, ktoré sa nemusia úplne kryť e, správničtinou, policajčtinou alebo úradničtinou. Mňa dokonca veľmi irituje, keď sa v médiách používa úradničtina, policajčtina a podobné e, profesné jazyky, e, ktorým potom bežný čitateľ nie úplne presne rozumie alebo aj často veľmi a potom bežný hovorený jazyk medzi bežnými ľuďmi, ale, ale dostal si teda oficiálne potľapkanie po pleci, že si použil presný odborný termín. Slovo daňovník, tak za to som ešte pochválený nebol. No dobre, tak prejdeme k tomu, čo sa nám niečo nahromadilo za uplynulý týždeň, lebo inak sa mi zdá, že vlastne možno paradoxne toho až toľko nebolo zasa. Budeme sa musieť v tom porýpať tak hlbšie zase, aby nám to vystačilo. No, možno toho aj bolo pomerne dosť. Mne to prišlo trochu nudné ako e, pozorovateľovi diania, lebo vlastne má táto nová garnitúra ničím neprekvapí. A robia presne to, prečo ich ľudia volili a presne to, čo som od nich očakával. Ale veď pomúdrovať o tom môžeme. Môžeme. Tak pôjdeme na prvú vec, ktorou možno paradoxne nebude programové vyhlásenie vlády, lebo to bola asi taká že politicky najhmatateľnejšia vec, ktorá sa udiela, že vláda ho predložila, schválila vo vláde, predložila do parlamentu, ktorý o tom teraz rokuje. Asi sa k tomu v nejakej miere dostaneme, ale ako prvý bod som si tu poznačil. Čo nás asi neprekvapilo, ale bez tak sa to nedá prejsť močaním, to je spôsob, akým Robert Fico zautočil už ako premiér na médiá. On najprv natočil prvé videjko, kde vymenoval štyri médiá, neviem, či ich tu chceme menovať, veď sám povec, a ktorému teda najviac, najviac prekážajú, počastoval ich všeličím jednej televízii sa vlastne vyhrážal tým, ani nie, že vyhrážal, on povedal, že už vydal taký pokyn, že pri najmenšom ministerstva Smeru majú prijať, teda ministerstva, kde majú na čele ktorých stoja nominanti Smeru, tak aby urobili také kroky, aby táto komerčná televízia nedostávala napríklad peniaze za reklamu, ono to, štátom financovanú reklamu, respektíve z verejných zdrojov. Predpokladám, že najčastejšie tam ide o reklamy na, na rôzne európske programy a podobne. No a potom natočil druhé videjko, kde povedal, že novinárom tých štyroch médií on vydal pokyn, aby sa preverili akreditácie. Neviem, čo tam chcú preverovať, ale veď dobre. A kým nie sú preverené, tak dovtedy redaktori tých médií budú na úrade vlády neželanými hostmi. Čo je... Začnem asi tým, že je to absolútne podľa mňa nepriateľný útok na médiá. Toto si proste on nemá čo dovolovať. Čo nič nemení na tom, že nás to asi nejak drasticky neprekvapilo. A teraz bude veľmi zaujímavé z môjho pohľadu sledovať, či tieto jeho slova budú mať aj nejakú, ako to nazvať, či sa predavia do nejakých technicko-formálnych rozhodnutí. Vieš, lebo on si môže vlastne narozprávať hocičo, že sme tam neželanými hostmi Veď my ani nechceme, aby on nás tam vítal, aby túžil, aby sme tam chodili. Nám stačí, že tam chodíme a robíme mu zlé. Ej, toto zas... Ej, my nechceme, aby on tam stal s chlebom a soľou, Ale niečo úplne iné by bolo, keby selektívne vyradili niektoré média. A to si myslím, že už by bol Nielenže nepriateľný útok na médiá v tom zmysle, že to sú aj tie jeho slova, ale už by to bolo podľa mňa aj za hranicou zákona, pretože možno o tom málo kto vie a takmer všetky politické garnitúry to porušujú, ale teda v platnom tlačovom zákone je napísané, že orgány verejnej moci, to tak zjednoduším, sú povinné poskytovať informácie a správať sa k médiám na princípe rovnosti. Čo podľa mňa... Je, keď on povie, že tamto hento a hento médium sa mi nepáči a nebudeme im poskytovať hentaký taký typ informácií alebo tam a tam ich nepustíme na tlačové konferencie, tak to je podľa mňa v príkrom rozpore s princípom rovnosti. No ty si ešte pred nahrávaním avizoval, že vyrukuješ s názorom, ktorý bude nepopulárny, tak už som ako na ihlách. Ja len uvažujem, my sme teraz nehovorili o Norsku, Dánsku, Švédsku, Nemecku, ale o slovenskom premiérovi hovoríme, pre, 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 ktorého sú neželanými hostmi, tuším, Denní gen, Sme, Markíza a kto bol štvrtý? Aktuality. Aktuality. Uh, ja tam, mňa zamrzelo, že opomenul televíziu Joj, ktorá podľa mňa nerobí o nič horšie spravodajstvo, ako povedzme televízia Markíza. Uh, Čiže ne, ne, neviem, prečo uh, pocítil potrebu nás takto uh, diskriminovať a ponižovať a vyradiť nás uh, z balíka normálnych štandardných médií. Možno je v tom nejaký zámer, neviem. Uh, ja som zachytil takú veľkú vlnu fňúkania uh, a takto ako vecne máš absolútnu pravdu, by som podpísal každé jedno tvoje slovo, keby sme my na Slovensku budovali demokratický právny štát ale túto mocenskú garnitúru, ktorú nastúpila k moci, ľudia nevolili preto, aby budovala demokratický právny štát. To vieme. Robert Fico úplne jasne hovoril, akým spôsobom tu bude vládnuť. Takisto to hovoril Andrej Danko, takisto to hovorili ľudia, ktorí prišli s Andrejom Dankom na jeho kandidátke. V podstate hlas je jediný, ktorému by si mohol vyčítať, že toto nie je úplne to, čo ste sľubovali. Čiže Robert Fico aj tým, že sa snaží obmedziť nejakým spôsobom dosah slobodných, nezávislých médií, plní svoje volebné sľuby aj tým, že sa snaží zvýhodniť, alebo teda môžeme očakávať, že sa bude snažiť zvýhodňovať rôzne dezinfomédia, propagandu, hoaxy a podobné nové mediálne fenomény, opäť len plní svoje volebné sľuby. Nehovoria o ľuďoch, ako sú všelijakí tí kufovci, tarabovci a SNS. Tí, to majú fakt, to, to je jadro ich agendy. Čiže ťažko im možno vyčítať, že robia to, prečo ich ich volič zvolil, bez ohľadu na to, či sa mne páči alebo nepáči a či si myslím, že to posilňuje alebo oslabuje demokratické inštitúcie. Jasné, že oslabuje. Veď o to ide. Ja či to čiže rozľú. oni naozaj plnia, plnia svoj program, plnia svoje sľuby. Neviem, čo ľudia čakali, či kvety alebo krémeše. Ak ich čakali, asi budú sklamaní v čom bude môj názor nepopulárny je, že ja to beriem od Roberta Fica ako akt milosrdenstva a láskavosti aj v praktickej rovine. Lebo zober si normálneho novinára, ktorý príde na úrad vlády. Prečo tam príde? Poprvé preto, lebo je jeho povinnosť, spravodajskou povinnosťou odovzdať publiku vecné informácie, ktoré pochádzajú od vlády. To je normálne ako spravodajská povinnosť. Na to ale nemusíš nutne chodiť na tlačovky na úrad vlády, na to slúžia tlačové agentúry a verejnoprávne médiá, ktoré to, to, to normálne vydajú, odtiaľ to normálne vezmeš, ľudia sa to dozvedia. Chodia tam novinári hlavne preto, aby mohli klásť otázky. A teraz sa pozrieme na, na realitu týchto tlačoviek. Pravdivú odpoveď od Roberta Fica nedostaneš určite pravdepodobne nedostaneš žiadnu odpoveď, lebo môžete tam pustiť na tú tlačovku, ale nič na svete ho neprinúti, aby ti odpovedal. Ak bude odpovedať, s pravdepodobnosťou blízko v istote nepovie pravdu. Aspoň nie, pokiaľ pôjde o niečo, čo je vecne naozaj dôležité. Tie, tie veci, na ktoré sa ho tí novinári naozaj pýtajú. Uh, okrem toho, kým ho nezrušia alebo nejakým spôsobom nezdeformujú do nepoužiteľnosti, stále tu platí nejaký infozákon, čiže ty vieš poslať otázky, normálne vieš poslať infožiadosť, trvá to dlhšie, má na to úrad vlády 30 dní, aby ti odpovedal, ale v podstate by odpovedať mal, keď nie, tak sa budeš súdiť, to bude trvať ešte dlhšie. Čiže to ako v obecnej rovine nemusieť chodiť na tlačovky, Roberta Fica, lebo ťa na ne nepustia, je podľa mňa dobrá vec. Ty tam chodiť nemusíš, už nie si viazaný svojou spravodajskou povinnosťou. A kým si to nerozmyslí, podľa mňa toto je win-win. V konečnom dôsledku ľudia naozaj nepozerajú televízne spravodajstvo, ani nečítajú mienkotvorné denníky preto, lebo tam hľadajú informácie z vládnych tlačoviek tie už dostali dávno v priebehu dňa z úplne iných zdrojov, pokiaľ hovoríme o faktoch. Oveľa viac ich možno zaujímajú už potom komentáre a tie ďalšie veci, ktoré, ďalšie informácie, ktoré sa k ním novinári dopýtajú, dozistia. Ja neviem, keď, sa, keď, keď Fico ohlási nejaký bombastický nový návrh zákona alebo nejakého opatrenia, to už tí ľudia, keď si večer ja neviem, zapnú telku, aby si pozreli správy alebo si ráno otvoria ešte niektorí, ktorí to naozaj urobia, že si otvoria printové noviny, oni tam naozaj nehľadajú tú informáciu zo včera, že Fico niečo ohlásil. Hľadajú tam už vyjadrenia odborníkov, že čo to bude znamenať v normálnej praxi. Hľadajú tam komentátor nejakého, nejakého komentátora, ktorý im vysvetlí, čo to reálne znamená. Hľadajú tam možno nejaký názor nejakej opozície, ktorá či s tým súhlasí, nesúhlasí, prečo nesúhlasí, čo s tým bude robiť. Toto je taká podľa mňa sprostosť, ktorá je dobrá na to, aby sa páčila ľuďom, ktorí Roberta Fica volili, aby sa im ešte viac páčilo, že bolestne kňučia ľudia, ktorých nenávidia. Čiže preto je podľa mňa na toto najpričetnejšia odpo odpoveď zo strany médií, že ďakujeme pán premiér, až budete chcieť, zavolajte nás, my dovtedy nebudeme chodiť. Dobre, tak tu vlastne zdá sa mi, že nesúhlasím so všetkým, takže mal si pravdu, že bude to nepopulárny názor. Začnem asi od toho, čo ani nie je názor, ale tak, taký skôr frk z tvojej strany, že veď robia to, čo slúbili, to aj viem súhlasiť. Akurát je to v tomto kontexte irrelevantné. Oni sú napriek všetkému, čo slúbili a rozprávali, či už formálne, alebo zamlčaným spôsobom, oni sú stále viazaní zákonmi a medzinárodnými zmluvami a európskymi konvenciami. A, a toto všetko, čo pán premiér sľubuje, je, opakujem sa, s nimi v príkrom rozpore. Po druhé, Isté, že ty nechodíš na úrad vlády preto, aby si si prečítal vládne materiály. Tie si predsa Nájdeš na webe, sú všetky k dispozícii, rovnako tam uvidíš v podstate v rovnakom čase, ktorý materiál bol schválený, v zásade všetky. Ty tam chodíš preto, to si správne povedal, aby si vlastne išiel na tú tlačovku a, a nejakým spôsobom im robil zlé, dostával ich do úzkých a podobne. No a to sa nedá inak ako... Dobre, dá sa to aj inak, ale toto je dôležitý prostriedok, ako to vykonávať, byť tam bezprostredne, konfrontovať členov vlády na čele s jeho predsedom v okamihu, keď schvalujú nejaké príspevky. A toto podľa mňa nie je žiadna maličkosť, ktorá by sa dala odbiť. No a po tretie ty si vravel, že vlastne je to dobre, že to vykonal. No on to nevykonal. Preto vravím, že ono bude zaujímavé, či to bude mať to nejakú praktickú skutočnú podobu. Pokiaľ viem, tak sa kolegovia aj obrátili už na úrad vlády, aby im úrad vlády povedal teda, že aký je skutkový stav. Úrad vlády je trochu zbabelý, takže pokiaľ viem, tak dosiaľ neodpovedal nejak. To znamená, že stále je to v tej rovine, že Robert Fico niečo natáral. A tu treba povedať, že Robert Fico on nie je majiteľ ani nejak formálne úradu vlády. On, on nemá čo rozhodovať o tom, koho tam pustia alebo nepustia. Na to je ako sa tomu hovorí, vedúci kancelárie, úradu vlády, zrejme, on bude mať tento typ kompetencií, to znamená, že on by musel vydať taký pokyn, on by sa musel podeň podpísať a, a to som aj napríklad zvedavý, že to vlastne patrí ako sa volá ten mladý kaliňák, Erik, to vlastne, že on by, či počkaj, on je šéf zboru poradcov, beriem späť, proste musel by to podpísať nejaký oficiálny káder a ten by podľa mňa takýmto rozhodnutím porušil zákon, preto aj budú zdržanliví v tejto veci. No a posledná asi vec, čo som chcel povedať, že aj keby som súhlasil s tým všetkým, čo si povedal, že v podstate môžu byť novinári radi, že tam nemusia chodiť a konfrontovať sa s Robertom štvrtým skúseným, aj tak, toto je dôležitý indikátor, či Robert Fico a, a táto jestvujúca garnitúra bude ochotná v tej nenávisti voči médiám alebo bojom s ním prekročiť tú hranicu, ktorú vlastne dosial málo kto prekročil, ak vôbec. To znamená ochotu porušovať zákon takýmto selektívnym spôsobom. A to bude aj dôležitý indikátor podľa mňa, či ten ich postoj zostane v rovine takého toho agresívneho štekania, nadávania a podobne, alebo to naozaj zajde ešte o krok ďalej. Ja to vonkoncom ešte nenazývam cenzúrou, toto s tým nemá nič spoločné, cenzúra je naozaj niečo iné, tá zasahuje do toho, čo ty smieš rozprávať, písať a zverejňovať, toto s tým v zásade nič nemá, ale bude to dôležitý indikátor, či oni sú ochotní robiť aj nejaké praktické kroky vo veci obmedzovania médií. V tomto zmysle je napríklad dôležitá aj tá informácia, ja som to schválne preto spomínal, to obmedzovanie peňazí televíziám. Pretože to môžu byť, môže byť dôležitá vec pre niektoré médiá, tieto príjmy z inzercie a, a môže to znamenať ochotu tlačiť na ne cez peniaze, že vy sa buď polepšíte, veď dobre, nemusíte byť, že úplne doslova koaličné médiá, ale proste budete rešpektovať istý typ hraníc, ktoré my si vytýčime, alebo vás pripravíme o peniaze. A, a to je tiež dôležitá informácia. Ja, ja nemám rád slova o urbanizácii, ale mne sa zdá, že toto ako keby išlo tou cestou, ak sa to ude. Dobre, začnem tým, v čom s tebou súhlasím. Áno, toto je nejaký indikátor. Ja som presvedčený o tom, že tú hranicu prekročia, lebo prečo by to neurobili. Pokiaľ ide o inzerciu štátu v médiách, určite nemám čísla v hlave, ani som to nejak podrobne neskúmal v ostatných rokoch, ale toto na rozdiel od Maďarska v slovenských médiách nie je aj ekonomicky e, signifikantná záležitosť. E, toto, pravdepodobne je to okopirované z maďarského manuálu, len v slovenských podmienkach špecificky táto jedna vec fungovať nebude, lebo v Maďarsku Orbán ovládol média aj tým, že ich zakrmoval dlhé roky obrovskými balíkmi inzertných peňazí štátu. A potom, keď tie médiá zlenívali a, a, a vypapkali sa práve na týchto štátnych peniazoch a, a, a zabudli, ako sa robí mediálny biznis, tak im štátne peniaze zobral a tým ich vlastne získal pod kontrolu. No tak toto na Slovensku fungovať nebude. Spomíň si, keď Igor Matovič ponúkal nejakú šialenú sumu, že 10 miliónov eur, alebo koľko on chcel dať do nejakého fondu na podporu investigatívnej žurnalistiky, čo by bol nejaký štátny fond, ktorý by podporoval investigatívu. A všetci sme ho vtedy poslali naozaj jednotne do hája zeleného. Práve preto, le, le, lebo to je najlepší spôsob, ako dostať médiá pod kontrolu, že ty vlastne týmto eliminuješ hlavne chuť e, normálneho publika nejakým spôsobom si platiť za informácie, lebo prečo ja mám platiť za niečo, čo už je raz zaplatené z mojich daní. No a potom, keď e, novinári neposlúchajú, tak im tie peniaze, vezme, že oni sú vybavení, tie médiá zaniknú. Čiže toto si myslím, že na Slovensku je nič, ako je to vypúšťanie vetrov do vetra ani nie je veľmi hlučné, ani, ani neviem, či si toto niekto nejak špecificky všimol a či o tom nahlas diskutoval. No a potom je tu to, čo hovoríš, že tu platia nejaké zákony, teda že v Slovenskej republike platia nejaké zákony, ktoré, týmto Robert, ktoré by týmto Robert Fico prekročil, respektíve nejaký šéf úradu vlády, ktorý dosť pochybujem, že bude, bude schopný konať v rozpore s vôľou Roberta 4. skúseného, pokiaľ to dostane príkazom. No isté, že v Slovenskej republike platia nejaké zákony. A platia treba aj pre ministra vnútra Matuša Šutaja Eštoka, ktorý ich má tiež srdečne v páži. A presne tak ich bude mať srdečne v páži Robert Fico alebo ktokoľvek. Lebo sú tu na to dva dôvody. Jeden, že ak sa im ten zákon nebude páčiť, tak ho zmenia. A druhý, že aj keby ho nezmenili alebo zmeniť nedokázali. No a čo? Kto im čo urobí? Veď tu tri roky bola politická moc, ktorá po nich išla ako pes po údenom. Igor Matovič nemal nejaký iný politický program ako pomstu. V podstate jeho jediným mokrým snom bolo strčiť Roberta Fica a jeho kamarátov za mreže a neúspel. Myslíš si, že Robert Fico sa potrebuje niečoho báť teraz? Svojím spôsobom áno. Rozmýšľam, no, odkiaľ začať, lebo ešte som tu mal jednu poznámku, tak, tak vrátim sa ešte k nej. Ona nie je úplne súvisiaca, ale z nejakých dôvodov nie nesa... sa. Ja, Prepač, len, len som ešte chcel, ja, ja som tiež zabudol na jeden okruh, lebo som išiel od konca na začiatok. M mne sa tam zdalo, ne nechcem byť teraz ani osobný, ani útočný, le lebo si myslím, že toto nehovoríš, len ty toto hovoria mnohí, že novinári by sa tam mali chodiť konfrontovať a mali by tam chodiť robiť tej vláde zle. A toto je presne ten okamih, keď príjmaš hru Roberta Fica. Úlohou novinárov nie je tam chodiť a robiť zle vláde alebo konfrontovať nejakého člena vlády s čímkoľvek. Úlohou novinárov je ísť tam a klásť otázky, aby získali odpovede, ktoré zaujímajú verejnosť. Či sa to vláde páči alebo nepáči, by ti malo byť vnútorne úplne ľahostajné. A mne napríklad je. Máš pravdu, ja som sa zle vyjadril, ale lebo ja totiž, ja som mal na mysli to, to, čo ty vravíš, ale ono v skutočnosti to znamená v konečnom dôsledku, že robíš im zle, lebo keby to mali byť informácie také akože bežného typu, tak to si vlastne vyjasníš aj aj cez napríklad otázky na tlačové oddelenie a podobne. Naozaj, že keď tam ideš za tým členom vlády, klásť mu tú otázku osobne, tak zvyčajne ide o nejaký náročnejší typ problému, alebo niečo, o, o čom tá vláda vlastne nechce rozprávať. A tak, vieš, toto som mal na mysli, že, že nie, ty to nerozprávaš preto, aby si vláde robil zle, ale ty vieš, že keď sa budeš domáhať tohto typu informácií, tak tej vláde to nebude príjemné. Áno, ten motív je iný, ale dôsledok je aj to, že jej robíš zle. Uznávam, a zle som sa vyjadril a, a teraz si mi vlastne dal možnosť aj vrátiť sa k tomu, čo som chcel pôvodne povedať. To, na to je naozaj že taká okrajová vec, ty si spomenul, že stále je tu infozákon a tak. No, infozákon to nemá byť nástroj pre novinárov. To, že sa to tak normalizovalo do veľkej miery, je podľa mňa obrovská chyba. Aj my, novinári, sme to vlastne tým úradníkom nejakým spôsobom umožnili, tým, že sme prijali túto hru. Infozákon má byť nástroj pre občanov, ktorí sa chcú domôcť hociakej informácie. Novinári na to majú hovorcov a tlačové oddelenia kde majú vlastne tie informácie dostať obratom, to je napísané v tlačovom zákone, že oni im poskytujú informácie bez zbytočného odkladu. A to je inak aj v infozákone, ty si povedal, že je na to 30 dní, mne sa zdá, že je to 8, nebudem sa hádať, už, už som dávnejšie nerobil správodajcu, ale myslím si, že je to 8. A to tiež vlastne tí úradníci si vyložili, že my vám do tej zákonnej lehoty 8 dní odpovieme. A to ja som, keď som to používal, som sa vždy ohradil, nie, vy na to nemáte 8 dní, tu je napísané bez zbytočného odkladu. Keď ja si pýtam tento materiál a ja viem, že ho tam máte a vy viete, že ho tam máte, tak vy mi ho nemáte čo posielať o 8 dní, vy mi ho máte poslať, že okamžite hneď a obratom. Lebo hento to je zbytočný odklad, to, že vy si to proste naplánujete niekedy na budúci týždeň. No ale to som odbočil. Tvoja otázka bola, že prečo by oni sa riadili nejakými zákonmi. No nie je úplne preto, že by si ctili právny štát. Podľa mňa tie dôvody, ak existujú, tak sú navýsosť politické. A, a nehovorím, že to tak bude, ale ak, tak v zásade preto, aby si nešponoval tú verejnosť. Robert Fico, neviem do akej miery mu na tom záleží, ale on sa v podstate porúčal od moci dvakrát, ak dobre počítam, a to bolo vtedy, keď naozaj tú, tú verejnosť neprimeraným spôsobom šponoval, moc sa rozdrapoval a proste on ich, on ich, nahneval. To podľa mňa rovnako to platilo v roku 2010. On síce získal 35%, to je pravda, ale, ale, tak zmobilizoval tých svojich odporcov, že ho prečíslili. Ako to potom dopadlo celé, to je iná debata, ale proste prišiel o moc. A, a podobne to platilo v roku 2020, keď dobre, možno, že tiež by mal vážny problém, ale on naozaj tým svojim šialeným správaním si vlastne znemožnil akúkoľvek možnosť vládnuť po tom roku 2020 so všetkými dôsledkami, ktoré to potom mali. My dnes vidíme, že sa vrátil k moci, ale, ale hovoríme to, že on prežil klinickú smrť, čiže on si aj tým svojim správaním privodil klinickú smrť. A že keď si to porovnám napríklad s tým obdobím 2012 a 2016, kedy vlastne možno paradoxne, ja neviem, ale vlastne ten smer bol najumiernenejší v tom období. Ak si pamätáš, Robert Fico sa vtedy snažil ukazovať takú tú e, krajšiu tvár v rôznom období rôznym spôsobom, ale v zásade to fungovalo. Je pravda, že on dramaticky klesol, ja neviem, zo 44-percentného výsledku na 28 to bolo, alebo 9. Ale zase po 4 rokoch samostatne e, vo vláde keď bolo zrejme, že ty nedoručíš tie sluby, ktoré boli na, naozaj veľkoríse a v čase, keď ešte aj v pomerne veľkej miere na ich pomery konsolidovali, tak to bol vlastne že pekný výsledok a umožnil im aj ďalej vládnuť. Samozrejme v kostrbatej koalícii, ale umožnil. Čiže, prepač, to bol dlhý exkurs. Chcel som teda povedať, že, že existujú dôvody, prečo by vláda mohla nie chcieť šponovať verejnosť a, a tú druhú stránu spektra? Ja by som to zhrnul do e, svojho obľúbeného ultimátneho argumentu, ktorým si ma Viem. práve útolkol. E, to sa nestane, lebo Robert Fico by si to nedovolil, lebo ľudia by to nedopustili. OK, uvidíme. Počkáme. Ja som schválne to formuloval tak, že nie, že sa to nestane, ale že existujú na to nejaké argumenty alebo, alebo možnosť hľadať si ten scénár potom samozrejme nášli by sme aj nejaké ďalšie, že tiež nechceš navyše si robiť problémy z Európskej únie a podobne, čo ty si nikdy nemôžeš byť istý, či oni k tebe budú takí veľkorysi, ako vlastne dlho boli k Viktorovi Orbánovi. Nehovorím, že sa teraz akože toho zlakne alebo tak, ale, ale že to je tiež vec, ktorú môžeš brať do úvahy. Že netúžiš potom, aby ti chodili demarše alebo nejaké podobné veci, lebo to boli vlastne tiež veci, ktoré odstavili od moci s Vladimíra Mečiara spoločne so všeličím iným. Proste nie je to zvyčajne užitočné až takýmto spôsobom to šponovať. Tu by som si dovolil podotknúť, že bol obrovský rozdiel, keď chodili demarše Vladimirovi Mečiarovi a ľudia mali pocit, že preto sa nedostaneme do Európskej únie. Je obrovský rozdiel, keď ti budú chodiť demarche, takže si v Európskej únii a vieš, že ťa odtiaľ nemajú ako vykopnúť. Ja, ja viem, súhlasím a aj by som to možno dopovedal sám, že pri niektorých po podobnostiach sú tam samozrejme aj, aj veľké rozdiely. Čiže zostaňme pri slove šponovanie, mne sa páči. Ja aj a ešte jednu vec som chcel povedať, že aby to nevyznievalo tak, že... My sme tu mali nejaké ideálne mediálno-politické prostredie a prišiel Robert Fico a, a celé to pokazil. Ono to bolo tak, asi som to aj spomínal predtým, že pri najmenšom ducha tlačového zákona v nejakej miere porušovali asi všetky garnitúry, lebo v nejakom období sa im zdalo, že, že naozaj tí novinári im robia selektívne zle, takže aj oni ich budú selektívne ignorovať, alebo neviem, ako sa k ním správať. Igor Matovič nebol známy práve tým, že by nastavoval zásadne nekonfrontačný tón voči médiám. To sme videli, myslím, pomerne veľakrát. Oni napríklad keď si spomeniem, ako som im posielal otázky, tak keď to boli uh, rezorty alebo úrady pod vedením osobne Igora Mátoviča, tak som nikdy nedostal žiadnu odpoveď, akože doslova žiadnu, normálne, že ani obraz, ani zvuk, proste uh, nič. A potom som tam telefonoval. Ghosting, so to... Prosím? Ghosting sa tomu hovorí v normálnych medziľudských vzťahoch. Aha, no tak toto si napríklad úrady nemajú čo dovolovať a ja som tam potom, že telefonoval, že, no. že, že dostanem tie odpovede alebo tak, oni tam tak hapkali čudne. A že vy ste dostali pokyn mi neodpísovať. A, že... A že to mi ani nenapíšete, že mi neodpíšete, alebo že neodpoviete. Proste... No viete, to zase my nemôžeme, vieš, lebo však to by porušili zákon, keby mi odmietli. No proste, že absolútna hamba strašná, že nešlo o nič zásadné, ale, ale videl si, že teda neprieči sa im to akreditáciu do Národnej rady Slovenskej republiky som napríklad nedostal za 3,5 roka od Borisa Kolára a tak. Čiže našli by sme naozaj prípady. A toto hovorím len o sebe a to sa tu nechcem prezentovať, hej, že ja som tu nejaký novinársky mohikán na barikádach, od ktorého je niečo odvislé. To naozaj nie. Ale, že tie vzťahy mali aj v predchádzajúcom období e, ďaleko od ideálnych, respektíve my nemáme čo ideálne vzťahy, ale, ale e, politici e, si neplnili svoje zo zákona vyplývajúce povinnosti. Podľa mňa aj predtým. Samozrejme, toto, čo dnes robí Robert Fico a, a čo slubuje, ide ešte ďaleko za to, ale aj tak sa mi zdá dôležité teda povedať, že toto to nie je tak, že bolo dobre a prišiel Robert Fico a pokazil to. Mali sme takého kolegu, bol to skvelý investigatívny novinár a pravdepodobne to bol prvý slovenský zavraždený novinár Palo Ripal, ktorý je už naozaj veľmi dlho nezvestný oficiálne a keďže nemáme telo, nemáme ani vraždu. A, on keď pracoval v plus 7 dní, to bolo teda v časoch, keď ešte plus 7 dní bola normálna, slobodná, nezávislá tlač, boli to naozaj sné noviny a robila sa tam naozaj dobrá žurnalistika, tak raz ho tam nejak prinútili napísať nejaký článok o politike a Palo písal naozaj primárne o mafiách o, a o podobných veciach. Čiže to bolo pre neho neznámy terén, ale nakoniec z neho vypadol úplne úžasný text, ktorý si ja pamätám dodnes keď písal o napätých vzťahoch novinárov a poslancov v parlamente a vtedy, to, to boli tie časy, keď tam sem tam sa objavilo aj nejaké ľahké fyzické násilie a celé to uzavrel tým, že je to úplne v pohode, nevadí ani keď sa pobijú, len nech sa nej kamarátia. No ja by som obišiel aj, aj bez tých bytiek. Áno, my, my sa nemáme čo kamarátiť, to absolútne súhlasím. Tak, že tak. E, vyčerpali sme túto tému. Lebo mne, mne sa k tomuto nežiada nič dodať. Ja čo som chcel, Dnes som sa si tiež povedal. Dá, že... Aj sa obávam, že mi čas dá za pravdu a že ešte budeš veľmi rád, keď bude Robert Ficoverejnosť iba šponovať a nemurobie nič horšie. A, takže sa môžeme asi posunúť. Aha, predsa mi nápadla ešte jedna, mm, jedna poznámka k tomu, že to šponovanie má ešte potom ďalšiu vrstvu a to je naozaj burcovanie nenávisti voči novinárom, či už ako stavu, alebo aj konkrétnym osobám. Ono to môže mať naozaj veľmi neželané dôsledky, lebo podľa mňa ani Robert Fico netúži potom, aby, aby, niekoho zmlátili na ulici. A v tomto on mal tiež veľmi dôstojných predchodcov. Vidím, že sa tváriš prekvapene. No, tak tak dúfam. Ja vidím, že ľuďom nechcem pripisovať <laughs> takéto túžby. Ja ho chcem vnímať... Práve no. som... Práve som spomenul novinára, ktorý zmizol bez stopy a pes po ňom Potom tu bol ešte Miro Pejko, e, ktorého sme poznali obaja, sme s ním pracovali spolu v hospodárských novinách. V jeho prípade síce nevieme o tom, že by jeho zmiznutie akýmkoľvek spôsobom súviselo s jeho prácou, ale je to ďalší zmiznutý novinár, dlhé roky zmiznutý, o ktorom podľa mňa väčšina ľudí netuší, že aj existoval a pes po ňom neštekol. E, Pojanoví e, nás nastala taká vlna emócií preto, lebo e, poprvé ho nenechali zmiznúť, ale ho zavraždili Takže naozaj, že ľudia videli, áno, bol zavraždený a navyše spolu so snúbenicou, dvaja mladí ľudia. To, to pohne takmer každým. Ale ja ti garantujem, že keby som zajtra dostal po papuli, takže skončím v kóme, pes by po mne neštekol. Respektíve pár ľudí by bolo pár dní možno aj 3-4 veľmi pobúrených na Facebooku a to by bol kompletne celý následok. Čiže ja si myslím, že Robertovi Ficovi je v najlepšom prípade úplne jedno, že či to nejaký novinár schytá alebo neschytá. Ale... V kutiku duše by ho mohlo tešiť, ak by sa ostatní zľakli a robili si svoju prácu trochu menej dôsledne. Asi sme si zle rozumeli. Ja som tým nechcel naznačovať, že by nejaký takýto útok mohol vybrúcovať proti ficovskú náladu a že by sa toho obával. Naozaj som to tak nemal na mysli. Ja som, keď som hovoril, že, že netúži potom, tak som myslel len toto, to, to, čo ty vlastne vravíš, že je mu to ukradnuté. že To som mal na mysli, že keby sa to udialo, preto by to bol nezamýšľaný dôsledok, že, že on to nerobí preto, aby akože, novinárov niekto mlátil. On to robí z nejakých... Akože, politicko-osobných pohnútok, ale ktoré nemajú, teda dúfam, motív, aby fyzicky na to doplatili niektoré konkrétne osoby. Len vravím, že to tam môže viesť. A chcel som ešte dodať, že aj v tomto on mal teda dôstojných predchodcov. Ja ich nebudem menovať a ani, ani tlmočiť žiadne ich citáty. Podľa mňa si to tie hanebné osoby nezaslúžia, ale môj inbox je, je mi svetkom, že že také veci sa, sa dejú a, a, a diali a že politici majú silu toto robiť a, a podľa mňa aj, aj preto by to nemali robiť. Nielen preto, že, že nejako osobe to môže vadiť, to, to ja som na to zvyknutý, ale nie pozitívnym až veľmi negatívnym spôsobom to burcuje nálady verejnosti. A tým by sme to už asi mohli uzavrieť a máme tu také... Nech sa páči, Mám preča. iba jednu poznámku predsa na okraže. Ja sa na to dívam pod trochu iným uhlom ako ty. Ja si myslím, že je to dôsledok, ktorý nejaké fyzické násilie, ktoré sa nedá vykalkulovať, a nevieš ho úplne, že naprogramovať a naprojektovať, ale podľa mňa e, by bol touto mocenskou garnitúrou vnímaný skôr ako príjemný bonus, pretože je to spôsob e, naozaj ako ľudí e, zastrašiť a poprípade aj vyhnať e, tých najmenej pohodlných. Pripúšťam. Dobre. To by sme mohli mať. V druhom bode mám tu na zapísané programové vyhlásenie vlády, čo by malo byť ťažiskový dokument, z ktorého my sa dozvieme najviac o tom, čo sa vláda chystá v následujúce 4 roky presadiť. Ale musím povedať, že napriek tomu, že sa o tom myslím si, že tretí deň vo štvrtok roku je v parlamente, tak sa mi zdá, že vlastne nič z toho poriadne nezarezonovalo. Ja som o tom napísal akurát tak jeden kratučký text, že som tam vlastne našiel aj keby som tej vláde pripisoval dobré úmysly a kvalifikáciu, tak v podstate viacero z tých vecí, čo sú tam zmienené, by sa dali interpretovať dobre, Vie, že keď tam rozprávajú o tom, že sa inšpirujú modernými trendmi a vyspelými európskymi krajinami pri úpravách napríklad trestného práva, tak by som si predstavil, že drastickým spôsobom okrešú tresty za drogovú trestnú činnosť napríklad ale myslím si, že oni mysleli niečo iné a našli by sme tam viacero takýchto bodov, ale vlastne sa o tom príliš nerozpráva a to ani v negatívnom. Oni tam majú zmienku o tom, že napríklad chcú získať viacej peňazí vyššou progresivitou, čo mne sa zdá, že v roku 2006 by všetky pravicové strany vrešťali a jačali, že sa siaha na rovnú dáň a je to, ja, ja neviem, pomaly mučenie úspešných, oni to takto zvyknú tlmočiť. Samozrejme, že aj teraz k tomu Saska niečo, SAS niečo povedala, ale inak sa mi zdá, že to vlastne sa prechádza tak, že miknutím plies, že vlastne ako aj ty si vravel na začiatku, veď to sme čakali, že predpokladáme, že sa tá daň sprogresívni a možno, že sa tu aj nejakým spôsobom trošku znormalizovala debata, že progresívna daň nie je proste vnímaná ako niečo že od bolševika alebo prekurzor komunizmu, ale proste vlastne legitímna daňová politika, ktorá môže byť taká, môže byť aj iná, ale že toto je legit. Čiže a teraz sa k tomu asi dostaneme, o čom budeme rozprávať najviac, lebo sme si o tom aj niečo písali. Takže vlastne ako tak zarezonovala aspoň tak, ono je to tam, že veľmi v náznaku za iných okolností z tej formulácie by si vyčítal akurát to, že no, nič s tým za žiadnych okolností neurobia, lebo je tam napísané, že zvážia zriadenie expertnej skupiny, ktorá zváži a vyhodnotí možnosti zavedenia viacerých volebných obvodov. Čiže ty k tomu PvV máš čo? Uh, ja mám k tomu programovému vyhláseniu, že on, ono je ako všetky programové vyhlásenia vlády, že je pomerne vágné a necháva široký priestor, čo si myslím, že je normálne, lebo ťažko ty sa naozaj vieš priamo v PvV, alebo, alebo je teda politická samovražda sa priamo v PvV veľmi konkrétne k niečomu zavezovať. Uh, vlastne skôr ako reálne prevezmeš štát pod svoju kontrolu a skôr ako máš reálny obraz o tom, že čo sa v ňom presne udialo, odkedy si ty tam nebol úplne pri zdroje moci a tým pádom aj informácií, čiže nevieš, aké to čakajú ešte na šlapné miny v jednotlivých rezortoch a akým spôsobom ich budeš likvidovať. Čiže to, to, to že je to trochu vágné, sa tomu nedá vyčítať. Je, je to ten typ dokumentu, ktorý do svojej podstaty býva trochu vágný. E, súhlasím, že... E, ak Robert Fico hrabne do trestného zákona, čo celkom určite urobí, nebude to na znižovanie trestov za neké drogy, ale skôr to bude znižovanie trestov za korupciu. A bude zábavné sledovať, ako to vysvetľuje verejnosti, že viac korupcie je vlastne lepšie, alebo menej trestov za viac korupcie je lepšie. Ak to vôbec teda niekoho bude zaujímať. Tu do toho vstupuje ešte taká tá špeciálna lokálna mentalita alebo ten kultúrny vzorec, že na Slovensku každý považuje za svoje prirodzené právo, že si môže veci vybaviť. Nielen nie veci, na ktoré má nárok a nevie sa k ním dostať, ale, ale práve tie veci, na ktoré by vlastne nemal mať nárok, ale má tam spolužiaka, bratranca, suseda niekoho a ten niekto to vybaví. A to je tiež korupcia bez ohľadu na to, že tam ani nemusí byť obálka s peniazmi. Aj, aj toto je korupčné správanie a ja si myslím, že čaro Roberta Fica je práve v tom, že on neberie tieto, uh, tieto istoty uh, svojim voličom, ktorí uh, by boli veľmi neradi, keby si niečo nemohli vybaviť, keby sa všetci báli uh, im poskytnúť tú možnosť si niečo vybaviť. To je na Slovensku nepredstaviteľné. Uh, čiže aj, aj toto môže byť nakoniec aj celkom populárny koncept uh, a Mňa tam nevyrúšilo nič konkrétne vlastne v tom programovom vyhlásení. Dokonca mi sa zdá, že je pomerne ešte meké na to, aký typ vlády očakávam v najbližších 4 rokoch. Ale je takéto niečo, čo je medzi riadkami, čo tam ani nie je vypovedané, keď to tak narýchlo prečítaš celé, tak v tebe zostane taký nejaký dojem. A ten môj dojem bol taký, že áno, toto Robert Fico sľuboval a presne to, čo sľubova bude tentokrát sa snažiť naozaj plniť. A na výsledku toho štvoročného procesu nebude úplne, že demokratický právny štát. A zase nebude už na tom veľa roboty, pretože Igor Matovič tu vlastne demokratické inštitúcie rozložil do takej miery, že Robertovi Ficovi už naozaj stačí začistiť hrany a rohy a, a, a trochu to celé zorganizovať, lebo vieš, ako aj... Ešte aj ten zločin, keď je dezorganizovaný, tak nefunguje. A, a takisto aj autoritársky štát musí byť zorganizovaný. No to, to nemôže byť anarchia, bordel, aký, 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 aký tu vyprodukoval Igor Matovič. Čiže on, v podstate tá predošlá garnitúra za ňoho urobila obrovskú časť špinavej roboty, hlavne v hlavách bežných ľudí. A on to teraz už iba tak pekne zorganizuje, dá tomu nejaké právne rámce, pevné pravidlá a bude to fungovať. Tu si dovolím povedať len toľko, že, že nesúhlasím s tou koncovkou, ale veď o tom sa tu dlhodobo rozprávame, tak to ani nebudem nejak dopodrobná. K tomu, že si povedal, že, to, že je to vágne, tak nejak prírodzene a normálne, tam by som mal asi trochu výhradu. Mne sa zdá, že toto je vágne akože aj na tento typ dokumentu až príliš, že ty vlastne nevidíš poriadne, čo oni sa chystajú robiť. A, a teraz ja nehovorím o tom, že, že tam majú byť napísané, že, že daňové sadzby a, a pásma a, a niečo podobné, to, to samozrejme, že od toho nečakám, ale, ale niečo rukolapnejšie, aby, aby som chápal, že v akých mantineloch a sumách, a, že, že o čom sa tu vlastne rozprávame, čo chcú robiť. A na to sú dve odpovede. Moja by bola prirodzená, že... Jednoducho preto, že vlastne oni sami poriadne nevedia a že idú tak nejak, ako hovoria hokejisti, od zápasu k zápasu, že uvidíme proste, čo bude ďalej. Mne by to aj ladilo s tým, a k tomu sa dostaneme potom neskôr, ako zostavili vládu, že to vlastne stlkli dohromady za tri a pol dňa a povedali, ty pôjdeš tam, ty tam, ty tam, dobre, a potom sa uvidí. Hej. A, a, a toto sa mi tak zdá, že je toho výsledkom. Niečo iné sa nám snaží tvrdiť Tomáš Taraba, ktorý sa, myslím si, pre hospodárske noviny vyjadril v tom zmysle, že toto je nie book, ale feature, tá vágnosť toho programového vyhlásenia. Že oni nechcú, on to tak povedal, že opozícii prezradiť, čo oni teraz budú robiť v následujúcich 4 rokoch. Ešte by sa opozícia pripravila, alebo ja, neviem, čo tým chcel presne povedať, to znie tak akože strašidelne trochu, hej, alebo byť programové vyhlásenie, to nemá byť na to, že ty ideš teraz bojovať s opozíciou, som si tak laicky chcel myslieť, že to je, ani to nie je informácia pre opozíciu, to je informácia pre občanov a, a v podstate je to samozrejme aj politický dokument, ktorý nejakým spôsobom zavezuje koaličné strany a ministerstva k nejakému typu práce. Takže z tých vyjadrení Tomáša Tarabu ma tak akože až trochu zamrazilo a v istom zmysle dávajú za pravdu tebe, že ja si teda myslím, že sa im to stále nepodarí z viacerých dôvodov, ale ako keby tam bola tá ambícia mať taký trochu iný právny a demokratický štát, ako by sme si trebárs my dvaja predstavovali. E, no už áno, minister Taraba, pokiaľ viem, tak sa ujal svojho ministerstva veľmi efektívnym spôsobom, tak ako som od neho aj očakával, a veľmi efektívne začína robiť kroky, nad ktorými zalamuje rukami, kde kto, kto si myslí, že úlohou ministerstva životného prostredia je ochrana a záchrana životného prostredia veľmi rýchle sa naučí, že je to jedna z najvýnosnejších obchodných organizácií, ak sa to robí správne, a že s ochranou životného prostredia to naozaj absolútne, že ani okrajovo nesúvisí. Potom sme tam mali, Aha, áno, teda, že v PVV je zjavná ambície nejakým spôsobom prehodnotiť jednoobvodový volebný systém. Ja by som hneď z kraja opravil to slovo zjavná. Je tam zmienka o expertnej skupine, ale prepač schotil som ti do reči, pokračuj. Ak niečo napíšeš do programového dokumentu, je to podľa mňa zjavné, lebo však by si to tam nepísal. Nebol dôvod to tam písať, keby s týmto nápadom niekto neprišiel a nepovažoval ho za dostatočne dôležitý, aby ho tam písali. T to znamená, že niekto tú ambíciu má... Ne, možno nevieme kto konkrétne nevieme v akej podobe a možno ešte ani on sám nevie v akej podobe, ale, ale tá ambícia tam je. Ja si myslím, že keby sa to Robertovi Ficovi podarilo a keby to dokázal vykalibrovať správne, tak by sa mohol dostať možno aj do ligy Viktora Orbána a možno za cenu menších obetí ako, ako bez úpravy volebného systému. Zároveň si myslím, že upraviť volebný systém bude nočná mora a že iba zväčšenie počtu volebných obvodov môže a nemusí pomôcť. To, to by sa to muselo naozaj urobiť správne, aby to, aby to významným spôsobom pomohlo. A, a asi, by, asi by sme to tu my dvaja teraz nevymysleli pri tomto, pri tomto stole, aj keď nejaké nápady by som mal, ako naozaj minimálne v niektorých volebných obvodoch by mnohé strany nepreliezli cez 5-percentné kvórum, čo by už naozaj mohlo zásadným spôsobom meniť zloženie parlamentu. Kým iné by pravdepodobne preliezali 5-percentné kvórum úplne všade. E Určite väčší počet volebných obvodov zvýhodňuje strany, ktoré majú širokú členskú základňu, dobre vybudované stranické štruktúry a ideálne ešte dobre vzťahy so do samozprávami, v čo najväčšom počte obcí a miest, čo by veľmi znevýhodňovalo politické seročky typu Kocurkovo, Saska a podobne, čo ja považujem za systémovo dobré, čo považujem za aktuálne nevýhodné, že v tomto okamihu by som videl jedinú jednu takúto politickú stranu na Slovensku, a to je a tým by sa mohol stať smer po tom, čo by reabsorboval hlas, že by naozaj bol prítomný ako keby všade. A tým pádom by naozaj dokázal skladať zaujímavé kandidátky vo viacerých volebných obvodoch, ako iba v jednom. A dokázal by získať veľmi širokú podporu naozaj vo viacerých volebných obvodoch. K tomu ale treba ústavnú väčšinu ktorú Robert Fico nemá. Na druhej strane druhá politická strana, ktorá by si pri mohla o sebe myslieť, že má vybudované štruktúry a členskú základňu a podporu aj v odľahlejších regiónoch a nielen v Bratislave je práve KDH. A z KDH sa už tuším aj ozval nejaký hlas, že vlastne tých viac volebných obvodov je celkom pekný nápad. Ozval, ja začnem od toho na začiatku o tej zjavnej ambícii. Ja som v tomto skeptický, do programových vyhlásení sa z rôznych dôvodov píše všeličo. Ja som, neviem prečo mi to teraz napadlo, ale kedysi som si pozeral to sú také evergreeny, vieš, že čo proste musí byť v každom. Napríklad podpora nájomného bývania. Ja neviem prečo, akože kde sa zobrala tá posadnutosť akože nájomným bývaním, že to je nejaký vysoký stupeň dobra, ale to je proste, že od roku 94, alebo kedy, čo som si našiel prvé programové vyhlásenie, tak fakt, že v každom jednom e, nájomné bývanie to je proste, že priorita. A to sa tam nejak napíše, lebo to oni berú, takže že to sa proste patrí, vieš, tak ako sa vraví, že sme, ja neviem, pohostinný národ a máme pekné ženy alebo proste niečo také. To sa proste tak trepe. Môžem ti tu do toho skočiť, lebo nech sa si páči. otvoril takú moju obľúbenú tému a teraz si to budem vysvetliť úplne zo svojho sebeckého pohľadu. Ty myslíš ja, pekné ženy? Ja nie, yeah, ja som vždy uh, frflal nad tým, že v tomto postkomunistickom priestore, tým, že tu stavali tie paneláky, ktoré sa potom porozdávali ľuďom tie byty prakticky zadarmo, keď padol režim, Takže tu, tu nikdy nevznikol normálny trh s nájomným bývaním, taký, aký poznáme napríklad v Nemecku. A že je to hrozné otravné musieť vlastniť nehnuteľnosť, pokiaľ nechceš každých pár rokov kočovať, lebo príde majiteľ bytu a povie, že teraz to potrebujem pre svoju neter, ktorá prišla študovať do Bratislavy, alebo čokoľvek. Hej, že mal som to pre svojho syna, ktorý sa práve oženil. Čiže nie, niekde počas môjho mudrovania sme stratili spojenie, čo sa pri takomto telemoste môže stavať. Takže, Peter, ktorú sprosto som plesol naposledy, ktorú si ešte počul? Ešte som počul, že sa u nás, na rozdiel od Nemecka, nerozvinulo nájomné bývanie na nejakej neviem či komerčnej alebo inej báze a niečo hmm. s kočovaním si rozprával. E, áno, áno, vlastne u nás e, naozaj potrebuješ vlastniť e, nehnuteľnosť, či na Slovensku alebo v Česku, na to, aby si mal istotu, že máš svoj domov a že to nesúvisí len s tým, či si za ňu schopný zaplatiť nájomné, ale že ťa že ne, nepríde nejaký majiteľ vyhnať my napríklad s mojou dobrou ženou teraz budeme musieť predávať nejakú haraburdu v Bratislave, aby sme si kúpili nejakú inú haraburdu v Prahe a rozmýšľame, že či sa na to nevykašľať a nezakotviť napríklad niekde v Nemecku, kde stačí platiť nájomné. Ale dobre, ja, ja som boomer, je, je to úplne jedno, lebo ja už nejakú tú nehnuteľnosť vlastním, ale je to obrovský problém pre mladých ľudí, že predstav si, že máš naozaj dnes, že 25 rokov skončil si v univerzitu, mukluješ v nejakom korporáte a máš si kúpiť byt pri súčasných cenách nehnuteľnosti a brať na to hypotéku a zadlžovať sa na 30 rokov. Aj sa na to môžeš vykašľať, a radšej sa zbališ a pôjdeš niekam, kde je to jednoduchšie. Čiže ja si nemyslím, že riešenie nájomného bývania v tých programových vyhláseniach je sprostosť. To oslovuje podľa mňa nemal, nemalé množstvo ľudí, akurát to nikdy nikto neriešil a podľa mňa to ani nikto nikdy nevyrieši z úrovne centrálneho plánovania. Toto sa súdruhom nikdy nedarilo a či sa ten trhový vý... mechanizmus niekedy vyvinie. Na Slovensku pochybujem, pretože to znamená investovať obrovské peniaze do projektov, ktoré sa vracajú veľmi pomaly, rádovo, v dekádach a, a do toho tam nikto nepôjde. Ja som to nespomínal preto, že by som o tom... Ja totiž nemám na to názor. Ja som to spomínal práve preto, aby som na, na tom demonstroval, že môžeš do programového vyhlásenia napísať aj vec, ktorú nemáš ambíciu nejak vážne sa tým zapodievať, lebo ako si povedal, je to náročné, nadlho, aj tak z toho nič nebudeš mať. Ale ľudia to chcú, tak to tam proste napíšeš, lebo to nejak považuješ za nejaký typ štábnej kultúry. Vieš, Igor Matovič si tiež presadil, že bude mať v programovom vyhlásení svoje voľby cez internet alebo centralizované objednávanie k urológovi či, či čo to tam liečbu rakoviny za dva týždne a podobne no proste napíše sa tam bárčo. a teraz keďže sme mali dlhšiu prestávku už budem mať problém trochu nadviazať s tými volebnými systémami ale už si hej niečo spomínam totiž KDH sa prihlásilo ústami logicky svojho predsedu Milana Majerského, ktorý je niekedy tak akože kognitívne pri tých vyhláseniach slabší. Oni e, rozbitie jedného volebného obvodu mali ako politickú agendu v podstate vždy, ak sa nemýlim, odkedy to Vladimír Mečiar zaviedol v roku 1998 so svojimi koaličnými partnermi. To treba povedať, pretože Mečiar mal záujem o zmiešaný volebný systém. No a mali to v, programu, v programe aj teraz, to znamená, že keď sa objavila tá zmienka, tak Milan Majersky povedal, že áno, my sme pripravení o tom rozprávať, keď ide o dobrú vec, tak my sa nepozeráme na to, kto ju predkladá. Čo ešte by som vedel s prižmúrením oboch očí nejak chápať, že rozpráva. Ale on potom povedal, že oni vlastne zahlasujú za hociaké rozbitie e, toho jedného volebného obvodu, čo už sa mi zase zdá, že pán Majerský zase z prostosti. veď dá sa to rozbiť e, lepšie a dá sa to rozbiť e, horšie. Ty si napríklad spomenul, že, e, že vlastne aký, akékoľvek rozbitie e, volebného obvodu pomáha väčším stranám. To tak e, môže a nemusí byť. Naozaj to je akože, toto je veľmi náročná e, téma. Nie je náhoda, že sa vyučuje na vysokých školách sú o tom celé akademické kurzy a, a na tejto slovenskej debate vidno debate toto by som aj použil niekoľko úvodzoviek ako tom tu vlastne že takmer nikto nerozumie, ale je to také, že oblúbená téma, lebo je to, vlastne nejdeš s tým do terénu, vieš, že sú otravné témy ako školstvo, zdravotníctvo, kde je to naozaj, že strašne veľa a potrebuješ aj veľa odborných informácií a je tam strašne veľa aktérov, no, no proste, že strašne náročné, ale vieš, Volebný systém to je vlastne niečo podobné ako, ako dane. Vieš, že to nakreslíš nejaké číselka, povieš počet obvodov a hurá, môžeme sa rozprávať. Akurát to tak proste nie je. Ešte prišiel ďalší občan, ktorého nechcem menovať, ale ktorý sa postaral o to, aby sme mali v ústave zabetónovaný ten jeden volebný obvod. Čo inak ja poviem, že disclaimer, že ja... ja som bol vždy priaznivec toho jedného volebného obvodu, lebo on je, on je jednoducho najspravodlivejší a, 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 veľmi ťažko sa s tým manipuluje, a, až je to vlastne nemožné zostávať akože, ne, nejaké typy prepočtu hlasov alebo s práhom zvoliteľnosti sa môžeš hrať, ale, ale, je to inak náročné. No a tento občan, on vlastne tu v sugeroval veľkej časti verejnosti, že akékoľvek rozbitie volebného obvodu je vlastne, že urbanizácia, diktatúra, neviem čo. Pričom teda ako, že to proste tak nie je. A, a potom tu ešte prišiel občan Pelegrini, ktorý nás ďalej debilizoval a dal v nejakej miere tomu predchádzajúcemu občanovi zápravdu, lebo povedal, že to zase mal v programe hlas, že oni chcú, aby sme mali, že 79 volebných obvodov väčšinových, akože v každom okrese jeden, čo je proste, že absolútna sprostosť sa o tom vôbec, že na 3 sekundy seriózne rozprávať, pretože to je, to je v príkrom rozpore s ústavou a so všetkým nie, pretože mať 79 obvodov, ale ak ich ty budeš mať v hraniciach súčasných okresov, tak dramaticky meníš váhu hlasu jednotlivých občanov. To proste nemôžeš takto. Čiže ja, ja tu nevidím v skutočnosti žiadnu rozumnú ambíciu e, niečo meniť. Ja, a keď si vrával, že ako by to vyhovovalo smeru, to je tiež problematické, ty naozaj nevieš. Akýmkoľvek spôsobom zmeníš volebný systém, nedaj bože, ak by to bolo takým zásadným, že ho urobíš zmiešaný, tak sa dramaticky inak začnú správať politické strany, celkom inak sa začnú správať e, voliči, to je veľmi náročné to je skoro alchímia. A ešte si viem predstaviť, že v Maďarsku mal Orbán odborníkov z oblasti politickej vedy, sociológie a neviem čoho, ktorí mu pomohli to tak namixovať, aby mu to pomáhalo. Inéč treba povedať, že on nevymyslel v Maďarsku ten zmiešaný volebný systém. O, oni ho mali ešte pred Orbánom a vždy to bol úplný Saigon. Ja si pamätám, že, že z toho som mal teda asi najväčšie bolenie brucha pred skúškou z maďarského volebného systému, lebo hoci aké kompenzačné mandáty, fakt, že, že čistý masaker. No a u nás nevidím nikoho, kto by toto vedel, že poriadne zrátať, vedieť to politicky presadiť. To je tiež dôležité, vieš, lebo ty si vlastne tiež povedal, že mm, z nejakej zmeny, ktorá ešte žiadna nie je na stole, ale že povedzme, že by z toho vlastne ťažil len smer. No a, že, a prečo by mu v tom niekto pomáhal? Samozrejme, že sú tam všelijakí bulovia, a, ale nakoniec im to niekto pošepne do ucha, že počúvaj, ale že týmto ty si podpisuješ svoj koniec. Čiže aj preto ja si myslím, že ono sa o tom bude že všeličo rozprávať, ale nakoniec sa neurobí asi aj nič. Pričom, keby teda naozaj chceli... Posledná veta, urobiť tých e, napríklad 8 volebných obvodov, oni sa dajú urobiť naozaj tak, aby si aj zároveň zachoval úplnú pomernosť toho systému. Stačí, keď sa niekoho kvalifikovaného raz politici spýtajú, bolo by to osožné. Prepač, dlho som rozprával. E, politici sa môžu spýtať niekoho kvalifikovaného. E úplne v pohode aj tak, aby to osožné nebolo, alebo aby to bolo vyslovene osožné pre toho politika, ktorý sa pýta. A nejaké hlasy sa dajú vždy nakúpiť, je to otázka ceny. Čiže uvidíme. Ja si tiež nemyslím, že toto je najakutnejšia hrozba, s ktorou táto vláda príde, ale ja tam tú ambíciu cítim, vidím. A keď niekto začne hrábať do volebného systému, je to vždy e, varovný signál, ak do ňoho začne hrábať naozaj. Čiže na to si počkáme, či začne. E, každopádne si nemyslím, že my sme jediní dvaja ľudia na planete, ktorí e, rozumejú volebnému systému a z toho ešte teda ty, ty tomu rozumieš násobne viac ako ja. E, keby som to potreboval vyriešiť ako politik, urobím to veľmi jednoduchým spôsobom. Normálne si na to najmem ľudí, ktorí tomu rozumejú dokonca lepšie ako my dvaja, a, a ktorými to vykalibruje a zráta mi tú alchymiu, tak aby fungovala. Pokojne po si tých ľudí naj, najmä z mimo Slovenskej republiky. Oni naozaj existujú. Ono on, on, to je nejaká matematika, nejaká štatistická analýza. Potrebuješ nejaké historické dáta, potrebuješ nejaké porovnanie nejakých systémov, ktoré fungujú niekde inde. A e, z, zvyšok je len normálna práca, ktorá sa dá kúpiť za peniaze ak by to aj takto bolo, o čom teda ja, ja mám nejaký typ pochybnosti, lebo on je to naozaj, že my, my s tým nemáme vlastne žiadnu skúsenosť e, s väčšinovým systémom a, a, a je to dosť chaotický systém, teraz mám na mysli ten, ten spoločenský, že tam sa naozaj veľmi ťažko predvídať, čo sa bude diať. V Maďarsku sa napríklad tie dáta Orbán mal, hej, tam mali za sebou x väčšinových volieb, alebo aj, v rôznych multimandátových obvodoch, tam si mohol proste s niečím narábať. Tu na príliš nemáš, Samozrejme, že máš výsledok volieb v jednotlivých okrskoch jednotlivým stranám, ale to je zásadne niečo iné a ty nevieš, ako sa tí ľudia zachovajú, keď sa zmenia podmienky. No a po druhé, ty si vlastne vravel, že to by chcelo ako keby nejaký seriózny, vedecko-odborný prístup k tomu, čo ja teda pri slovenských politikoch som takmer nikdy nepozoroval. Od politikov z tejto strany spektra už takmer vôbec. No a potom oni, keď si myslím, a možno trochu naivne, že keby nad tým, lebo nikdy to nepríjma jedna strana, ty potrebuješ pomerne širokú koalíciu na to, aby si to spravil, v tomto prípade by mala mať aspoň 90 poslancov tak oni pri tej odbornej práci im tam zásvieti nejaká kontrolka, že aha, ale ono to proste dopadne takto a, a neexistuje v zásade, aby si zmenil volebný systém spôsobom, že by to pomohlo stranám reprezentujúcim 90 plus poslancov v parlamente, alebo teda aby si ho zmenil nejakým dramatickým spôsobom. Čiže preto ja si myslím, že toto je vlastne, to vedie do slepej uličky. Možno, že naivne dúfam, podľa mňa nejaké, ako, niečo realistické je naozaj, že rozbiť toho jedného obvodu na, na niekoľko multimandátových. A to sa dá urobiť zle a dá sa to urobiť o niečo lepšie, tak aby tá pomernosť bola zachovaná. Čo napríklad... To už ideme ďaleko, ale teda keby sa o tom hlasovalo, tak keby v KDH boli príčetní, tak ja im poradím, ako to spraviť takto, že, lebo oni tiež potrebujú zachovať tú pomernosť, vieš, že to nebude tak, že oni, oni si nahonobia, neviem koľko mandátov v Prešovskom alebo alebo v žilinskom kraji a budú im ukradnuté prepadnuté hlasy na juhu alebo v Bratislave, no, nebudú im ukradnuté. Preto je dôležité, aby sa zachovala tá pomernosť. A dá sa to aj vo viac obvodovom systéme. A dá sa to aj kapitálne zbabrať. Zabrime túto tému tým, lebo podľa mňa okrem názvok, bude málo koho zaujímať. Pardon. Máme a ešte takú najveselšiu. Ja ešte mám taký návrh, aby sme sa snažili byť už čo najkračší, lebo mne si... Medzi časom párkrát si sa zase a vypadával. Aha, dobre. Ja tu, mám, ja, ja tu mám plný signál, čiže asi je problém niekde na trase medzi jedným a druhým štúdiom, ale, ale niekde asi dnes je. Možno slnečné škvrny nám neprajú alebo niečo podobné, ale môže sa nám stať, že nás to utne definitívne. Možno mi tak škvrka v bruchu, že to ruší signál, to pripúšťam. Čiže poďme... Už aj ča... čas, mám pocit. V zásade máme tak akurát, aby sme sa mohli v stručnosti venovať premene Slovenskej republiky na Slovenské kráľovstvo so slovenským kráľom. Asi všetci vedia, ale teda tak veľmi v stručnosti to poviem. Istý občan Štefan Kufa, toho času štátny tajomník ministerstva kultúry, sa zúčastnil v Trnave tzv. novény. Ja sa čestne priznám, že neviem, čo to je, ale odohrávalo sa to v tamo tamojšej bazilike svätého Mikuláša, kde za prítomnosti cirkevných potentátov, nebojme sa toho slova, a myslím si, že aj apoštolského nuncia, čo je, ak sa nemýlim, vlastne veľvyslanec Vatikánu, respektíve Svetej stolice, na Slovensku sa prihovoril za to vo svojom asi 13-minútovom slove, aby sme intronizovali Ježiša Krista za slovenského kráľa. On vlastne na to vyzval tú, tú biskupskú alebo cirkevnú nobilitu, aby v tejto veci vykonala príslušné kroky a on zo svojej strany sa zaviazal, že ministerstvo kultúry a v podstate aj vláda, že budú naklonení tomuto typu politicko-náboženského aktu. A musím povedať, že som sa pritom pobavil skoro tak dobre ako pri liste pani Šimkovičovej, ktorý adresovala, ako to bolo, vrcholnému predstaviteľovi kultúry v Českej republike. Ja som túto vec úplne odmietol brať vážne, lebo však nie je nič jednoduchšie, ako intronizovať Krista, potom sa len treba dohodnúť na tom, že aký regent bude vládnuť jeho menom v nejakom feudálnom systéme, respektíve v nejakom náboženskom štáte. To, toto sa nedá brať vážne, lebo veď ono, to, ono to vzbudilo obrovský odpor aj v kruhu veriacich katolíkov, v podstate ešte aj tá konferencia biskupov Slovenska zdvihla varovný prst, že no tak toto to, to už naozaj nie, my s týmto nechceme mať nič. Je, je, je to naozaj blúznenie jedného človeka, ktorý ale dostal mandát, veď stal sa poslancom, potom zobral miesto štátneho tajomníka na ministerstve kultúry, keby ho to prestalo baviť, kedykoľvek sa môže vrátiť do zákonodárneho zboru a presadzovať svoje blúznenie na nejaké legislatívne úrovni, ak bude mať s kým. Ale nemyslím si, že to, toto je niečo, čo je hodno brať vážne pokiaľ uh, tí, tí ľudia z, z, z kandidátky Andreja Danka nebudú mať naozaj nejakú že ve, veľmi rozhodujúcu časť vplyvu v zákonodárnom zbore. Potom to začne byť vážne. Uh, potom dokonca môžu ignorovať aj konferenciu biskupov Slovenska, ktorá môže hovoriť, že fúha, toto sme my vlastne ale nechceli a oni im povedia, že kde je ich miesto. V čom by som videl aj púst historické spravodlivosti, lebo práve konferencia biskupov Slovenska je jednou z inštitúcií, ktoré do veľkej miery pomáhali legitimizovať neoludácké tendencie na Slovensku. A keby im niekto teraz vysvetlil, že nie sú dosť dobrí katolíci a budú horeť aj oni na hranici, tak mňa by to celkom pobavilo. Až si ma zmiatol tými slovami, že sa o tom nedá seriózne rozprávať... Ja som myslel, že s tým prichádzam do tej debaty, že jednoducho to je taký akože žartovná vsúka, podnetná na, na špiatkový zábavník, alebo ako, ako to nazvať. No ale našiel som tam aj nejaké také, že politické momenty, ktoré stoja vlastne aj za, za serióznu e, zmienku. E, ten prvý je, že toto podľa mňa v nejakej miere potvrdzuje to, čo som vravel, že ako oni vandrácky odflákli to zostavovanie vlády a obsadzovanie úradov, že naozaj chceli to mať rýchlo za sebou, poslali hocikoho, hocikam, len nech proste majú podpísané a je vybavené. A toto sú také prvé dve lastovičky, vie, že list pani Šimkovičovej a potom e, toto. Veď nie, že by to vláde lámalo krk, to, to netvrdím, ale je to proste strašná hamba. Musíš potom z toho nejak korčulovať e, e, myslím si, že áno. Počkaj, dám ti slovo potom. Ja, Dopoviem. Veľmi stručne iba, že v podstate idú iba v šľapaja Igora Matoviča. On tam tento typ blúznivcov mal tiež. No, tiež mu to nepomáhalo vo vládnutí a ani v ničom. Toto je proste problém, keď, keď takéto sprostosti trepú potom. Vieš, lebo ostatní koaliční partnery tak nemôžu úplne doslova povedať, že je, je to šialenec, ale nejakým spôsobom sa od toho treba dištancovať, čo zase vieš, on je nie rád, keď sa od neho dištancujú koaliční partnery. Sú to proste úplne zbytočné problémy, ktorým by si sa vyhol, keby si venoval normálne, seriózne úsilie zostavovaniu vlády a neposlal hociakého šaša a maskota do hociakej vysokej štátnej funkcie, ako to oni uh, urobili a poviem druhý moment tú, čo som... ak, ak, ak môžem len priamo k tomuto nie som si istý že mali na výber lebo naozaj Andreja Danka potrebovali ako koaličného partnera bez neho by to nedali a Andrej Danko bol naozaj doslova zajadcom svojho vlastného poslaneckého klubu alebo rukojemníkom on týchto ľudí nemohol úplne odmietnúť Veď to nemusel robiť on, mohol, mohol to robiť zvýšok tej koalície, nastaviť nejaké kritéria. Tam si videl, že oni žiaden typ úsilia v tomto smere ani nevyvinuli. Oni vlastne to privítali, že dobre, veď toho posadíme tam, toho tam, bude splnená túžba Andreja Danka a vlastne SNS mať viacej poslancov za SNS, henty budú mať funkciu, proste sa im to zdalo všetko win-win-win a, a, a nikto sa seriózne voči tomu nevymedzil. Je tam ten to win-win, len, len, len sa na to pozeráš nesprávnymi očami, lebo kde je ten človek? Na ministerstve kultúry. Čo myslíš, koho v tejto vláde zaujíma ministerstvo kultúry? Ja som ani nevedel. Okrem nič také... Martiny Šimkovičovej, e, Ani nič ktorá také je som teraz, nepovedal. Teraz je ministerkou, veď oni ho upratali najlepšie ako mohli. bestratové, ich to neboli. Podľa mňa tento typ excesov ich nakoniec bolieť bude, lebo to je proste nepríjemné, keď robí takéto sprostosti. Ja hovorím, to, to neznamená, že dnes a zajtra a za mesiac to zlomí vláde krk, ale je to príznakom toho, že to šlendriánstvo, to je asi pekné slovo, to sa jednoducho nevypláca a nakoniec ich to dobehne. Robert Fico v minulosti v tomto smere vyvíjal úsilie, aby tam proste takéto postavičky e, nemal, aby tam boli trebárs, keď už tak normálni zločinci ako Janušek alebo Štefanov, hej, ale ktorí nerobili hambu tohto typu, oni si plnili povinnosti spoločensky priateľným spôsobom. Tak to poviem. No a druhá poznámka, čo ma zábavilo v tejto veci, lebo áno, to bola taká hamba, že sa od toho dištancovala aj KBS, konferencia biskupov Slovenska, a dokonca ich tlačová kancelária vydala vyhlásenie, v ktorom sa nachádza veta, že Miešanie politickej agendy s duchovným slovom vyvoláva nevôľu a negatívne reakcie. Čo je úplne fantastické, lebo nie v kostoloch politická agenda, to sme ešte nevideli, oni tam neposielajú pastierské listy a nečítajú ich tam, nenabádajú e, veriacich občanov k tomu, akým spôsobom e, majú voliť. Čo ja inak poviem, že mne to neprekáža v zásade, mne sa zdá, že verejný priestor vždy bude v nejakej miere politicky, môžeme sa baviť o tej miere a podobe. Čiže aj oni si mali, podľa mňa, dať trochu viac záležet na formulácii toho vyhlásenia, lebo týmto vlastne oni negovali veľkú časť svojej činnosti v uplynulých rokoch. Ani nie, že negovali, sami seba obvinili z toho, že robia niečo, čo by sa robiť nemalo. Takže KBS v tomto zmysle tiež zaraďujem medzi výťazov týždňa. Nemám názor na to, či patrí politika do kostola lebo to je naozaj vec kostola, či tam chce mať politiku alebo nie a mňa to absolútne nemá prečo zaujímať ako občana ktorý do toho kostola nechodí ne, nepatrí kostol do politiky v, to, v tom vidím väčší problém. Tak asi skôr. Ale to by, sa, len to by sa musel ohradiť napríklad úradujúci minister kultúry, že nechcem štátneho tajomníka, ktorá mi je, ktorý mi ťahá božskú entitu do úradu. A to sa samozrejme nestane. To sedí. Dobre, tak sme v zásade skončili v znamení zhody. V tejto veci ja... asi áno. A, a, áno, čo je vždy nekomfortné, nie, nie, preto som si ťa vyberal za partnera, aby si so mnou súhlasil. A tak myslím, že som aj dneska dosť nesúhlasil. Dobrú správu, neviem, akú máme, ja dúfam, poviem za seba, že skúsim do budúceho týždňa prislúbiť, ak nás ešte stále nezakážu, lebo možno si diváčky a poslucháčky všimli, že mám takú nejakú drobnú hnu svobku, tak dúfam, že sa to príliš neprejavilo na rečovom prejave ani mojich kognitívnych schopnostiach. Pokúsim sa do budúceho týždňa to dať do poriadku. Ja, my vlastne nahrávame vo štvrtok, keďže v piatok je sviatok a je to teda 17. november a podľa mňa je dobrou správou, že ešte je to sviatok, lebo nevieme, či bude sviatkom aj o rok. Pekná poznámka, to sa aj stavil, že bude, ale je pekné, že je. Je dobrá správa pre všetkých, že si nami môžu kaziť krásny sviatočný voľný deň a na budúci piatok si s nami môžu kaziť taký iba normálny, bežný, obyčajný piatok ako ktorýkoľvek iný. Dovidenia, do počutia. Ja budem ako na ihlách o jeden deň dlhšie.